Vasilko, tuším, ideme na to, že? Doprava odstavená a vykladáme. Ciao, sono Vincenzo Magno in Arte Vim, sono stato chiamato da Festival Bratislava per realizzare Lasica e Statischi. Il Festival di Bratislava sono stati molto accoglienti, mi sono trovato davvero bene e mi è piaciuta davvero tanto Bratislava. Ho mangiato davvero bene qui a Bratislava e il mio piatto preferito è stato il brinzové halušky. Brinzové halušky. Dobrý deň, priatelia, vážení hostia, ctení prítomní, susedia. Sme veľmi radi, že sa tu môžeme dnes s vami stretnúť pri tomto slávnostnom momente, pri slávnostnej príležitosti. A radi by sme zároveň privítali aj rodiny oboch pánov, pani Magdu Vašáriovú s vnúčatami a takisto Luciu Sapínsku. Zdravíme. Ja by som povedal na úvod v podstate len pár vied, lebo ja si myslím, že ten murál ako taký hovorí takmer všetko. Poviem len takých pár zaujímavostí, ako ten nápad vlastne vznikol a aká bola tá cesta k tomu, že dneska sa môžeme stretnúť práve na tomto mieste pri tejto príležitosti. Musím povedať, že čo sa týka produkcií v rámci Bratislava Street Art Festivalu, tak práve toto bola taká výzva, kde naozaj sme si dali záležať, aby aj tá komunikácia aj s rodinami, aj s partnermi bola naozaj na úrovni a aby všetko išlo tak, ako má. A trvalo to takmer rok, musím povedať, odkedy sme prvýkrát oslovili najprv pána Zachara, ktorého tiež pozdravujem, ktorý je autorom tej pôvodnej fotografie. Potom sme trošku doladili tie zbrane, ktoré pôvodne boli na fotografie v rukách oboch umelcov. A spravili sme takýto malý joke a tak vzniklo to finálne dielo, ten návrh a nasledoval celosvetový konkurs na umelca a nakoniec sme sa rozhodli pre Vincenza Magna z Talianska, pretože práve ten jeho štýl nám prišiel v rámci tohto murálu ten najlepší a najvhodnejší. A sme radi, že naozaj Vincenzo aj s pomocou celého tímu a hlavne nášho partnera spoločnosti ZSE, to musím takto naozaj povedať, lebo je to také veľmi vzácne, keď niekto ide aj takouto cestou v podstate veľkoformátového umenia a nie je to nejaký prvoplánový marketing, takže ešte raz palec hore našim partnerom, všetkým dodávateľom, celému realizačnému tímu a mne neostáva už nič iné, len slávnostne otvoriť alebo sprístupniť tento murál pre Bratislavu v rámci Bratislava Street Art Gallery. A zároveň tu máme také malé hudobné prekvapenie, lebo spomínali sme, že je to vernisáž. Niektorí ľudia sa smiali, že prečo je to vernisáž, keď už to dielo každý videl, ale zároveň to slovo vernisáž nám umožňuje takú hudobnú vložku a potom aj nejaký prípitoček, takže sme to tak spojili, je to slávnostné odhalenie a zároveň vernisáž. A sme naozaj veľmi poctení, že pozvanie prijali aj členovia Bratislava Hot Serenaders pod vedením Julio Bartoša a tešíme sa na ich hudbu, ktorou pokrstíme toto krásne dielo. Ďakujeme. Má na svete rôzne výhody, až
šťastné náhody. Vedel dobre využiť, šťastne by mohol žiť. Môj známy tiež aká šťastný náhode, miesto má v obchode. A včera si dá do noviny zerá, že predá doktora. Ja som optimista, je to dozaistá, že ten svet je jedzer, keď človek nepozerá. Ja som optimista, je to pravda istá, že sa tomu dobre vodí, to sa nenarodí. Raz som si podal žiadosť o náhradu jednomu úradu. Nerobili so mnou žiadne okolky, dal som aj na kolky. Zložil som im ako káži zákony, dávku za núkami. A upovedomili ma už za rok, že nemám ten nárok. Ja som optimista, nebol to dozaistá, že ten svet nebude, keď človek na nepozerá. Ja som optimista, hej, je to pravda istá, že sa tomu dobre vodí, to sa nenarodí. Ďakujem pekne.